Kikakix mal, dneska to bude video o tom, ako mi Lelo TV dala balíček. Pustíme sa na to. Tak to je za balíček pre Kiku od Lenky. Ona sa tak volá. To mi dala tým, ako keby tým pérom, ale tým bielým. Ono to je také super. Také fajné. A proste to mi dala takto Kika. No poďme tak K. Ačko mi dala, neviem kde tu. No, a to mi dala samé srdiečka. A pustíme sa do toho. Ja to teda rozbalím. Je to rozbalené, pretože tak ja vám ukážem, čo je v tom. Prvé to bolo toto. Myslíme aj na vašeho juniora. No, vlastne juniora, len sa to nedala prečítať, keď tam sa smajlík. Tak ja vám ukážem, čo je v ňom. Sú to teda omalovanky, podľa toho, že nejaké hlavolami, potom ďalšie omalovanky. Potom ako toto. Aj tu treba vyfarbiť šarkany a vyhľadať, ku ktorému z nich patrí ktorá šnúra. Tak potom ďalej tu máme ďalšie také hlavolami. Ďalšie veci. No, pustíme sa ďalej. Čo sa vyťahla z tohoto balíčka, bolo toto. Myslím, že je to tiež nejaká omalovanka. A vnútri je niečo toto. Prvá stavebná sporiteľňa. To si máme akože farbiť. A tu ďalej je nejaký hlavolám. Tuto je to, môžete si to prečítať. No, čas ubehol, vyzerá to takto teda. Ale čo som vytiahla je toto. Lišiacké pexeso. Tak to je pexeso. A tu si mám tiež vyrobiť nejakú krabičku. Tu si fakt vyrobím, lebo ja potrebujem krabičky. Sorry, je to lesklo, takže sa mi to lesklo. Takto. Neviem, ale myslím, že jej mamina pracuje v stavebnej sporiteľni. Tak, ideme ďalej. Čo som vytiahla je rozvrh hodín. Lišiak zasa. Tu mám 1. hodina, 2. hodina, 3. hodina, 4. hodina, 5. hodina, 6. hodina, 7. hodina, 8. hodina. To my nemáme. Potom tu je pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok. To je normálne. A z druhej strany je grécka abeceda. Alf, beta, gamma, delta, epsilon. Epsilon je E, ale ja sa viem, ako sa volám v gréčtine. Kappa, psi, kappa, alpa. Ďalej, čo som vyťahla, bol tento kalendár. To je taký pekný lišiačik, to je 1. hodina, 2. myslím, že je to. No okej, to nie je kalendár, ale triedna učiteľka, Jana Podmanická, telefón, škola z školy Tetyha, telefón do zborovne. Tak to netuším. Potom z druhej strany je toto. To sa mi hodí. 1 krát 0 je 0. 1 krát 6 je 6. Vole, to sa proste opakuje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tieto 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12 a tak ďalej. To postupuje až do 10. Až teda do 100 to bude. To je 100. Ideme ďalej. Ďalej tu myslíme na vášho juniora. To je za niečo iné, pretože to je veľké. A ja som mala menšie. Ja vám to teda ukážem oproti tomu. Vidíte ten veľký rozdiel? Veľké, malé. V tomto junior je proste niečo také, to štart. To je akože na tie kocky a také veci. A to si môžeme vyrobiť, toto chcem, vieš. A potom toto. Ešte tu je niečo. Nebudem možno rúčové. A tu je 2-krát kockou. Choď k vode. To je benzín. To je fakt super, ja vám to takto ukážem. Tak pustíme sa ďalej. Ďalej bola táto záložka. A to je toto. Potom som dostala ešte niečo. Ale bohužiaľ to neviem nájsť, pretože mne je to... Ja som to zobrala potom na natáčanie, ale určite to niekde ukážem. Skúsim to ešte pohľadať. Nenašla som to.
Takže sa nehneváš, Lolo TV. Ale na jej kanál budeme v popisku. A lúči sa s vami Kika Kik Smile a ahoj!